Smerovky na hajzli, všetci. Aké je ťažké zostať normálnym človekom, keď nemáš krk a vyseráš jak hrdnic na mlieko. Pomôž, Maco mlieš, úbožiak, nahluchlý, hrbatý, nevinný, dobráčik, neborák. Na našom Slovensku to také je, alebo čo? Prosím, a tento čo? Hej, židi blúdky, inteligent. Chcem hovoriť na ďalších. Stále hovoríš na ústa. Dobre, toto nechápeš. A v Zemplínskej Teplici tam je obojsmerná Do tej hliadka. križovatky, do Aktuálne toho všetko železničného šťastnú cestu. priezdesia, do všetkého, prechod. 444, najrýchlejší. Blížite sa k železničnému priecestiu. Buongiorno, gigolo. Aj, aj, gigolo. Aj, aj, gigolo. Když jedu z hub, když jedu z hub, mý auto je jezdící klub. Mý auto Predražený nákup rúšok. Na vzniku komisie sa dohodli vládne strany CDU, CSU a SPD v koaličnej zmluve. Joj, joj. Na čo je to dobré, no na čo je to dobré, no na čo je to dobré, no na čo je to dobré, ale na čo je to dobré, no na čo je to dobré, no na čo je to dobré, no na čo je to dobré, ale na čo je to dobré, no na čo je to dobré. Pohode 1, 2, 3, 5, 20. To sú manévry toto.
Kokot, ale smerovku nedáš ani za toho Boha. Na Slovnavskej v smere na Kazanskú, aj v Nitre na Štúrovej za kruhovým objazdom v smere na Hlinkovú. Ďalšie čaká na výjazde z Terian do Hontianských Tesár. Klagenfurt, ey, ey, Klagenfurt, ey, ey, Klagenfurt, Klagenfurt, ice cold, Klagenfurt, so fresh, Klagenfurt, in the house, Klagenfurt, ey, Klagenfurt, I'm monster, I'm highly